Milí priatelia domov z Durisolu, tentokrát sme sa rozhodli, že vám predstavíme projekt Stvaroviek z Durisol trochu z iného súdka, ako sú štandardné rodinné domy. Jedná sa o stavbu firemného sídla, ateliéru projekčnej kancelárie firmy Geoagro, spoločnosť s ručením obmedzeným. Táto svojím rozsahom nie je veľká, ale svojím konceptom určite zaujímavá stavba vznikla v obci Štvrtok v Trenčianskom okrese. Na obvodové steny ateliéru boli použité tvarovky DSS 45/12, hrúbka steny 45 cm, betónové jadro 12 cm s vloženou tepelnou izoláciou, ktorou je grafitový sivý polystyrén hrúbky 25 cm. Vnútorné nosné steny sú z akustických tvaroviek DMI 20/13. Prečo sa projektant rozhodol svoje firemné sídlo postaviť z tvaroviek Durisol? Na tieto a ďalšie zaujímavé detaily ohľadom tejto stavby sme sa spýtali konateľa a majiteľa spoločnosti Geoagro, pána inžiniera Vladimíra Vulka. Už tým, že tá stavba má taký atypický tvar, použiť ten môj ako keby materiál, ktorý som sledoval už od počiatku. A vtedy som ešte nevedel, že ten materiál sa tak vymakal za tie roky, lebo kedysi to bolo také klasické, že tvarovky z niečoho, z Durisolu, tie klasické, čo to je, drevocementové tvarovky. A keď som začal sa tom viacej zaujímať, tak som zistil, že oni už pokročili za tých 20 rokov úplne kdesi inde, sa mi to veľmi začalo páčiť. No tak som začal nad tým špekulovať, či sa dá ten materiál použiť aj na takúto stavbu. A to sa nám po konzultáciách teda sme zistili, že dá sa to použiť. A tak začal ten návrh klasický, že projekcia, stavebné povolenie a potom už realizácia. No. Čiže tá realizácia tých múrov Durisolu išla veľmi rýchlo, pretože tie 2 roky sú veľké a tento dom bol vymurovaný za nejaké 3 dní. Aj s tým, že tu je veľmi veľa dorezávania a špekulovania, ako to vymysleť tak, aby v každom tom mieste ten dom bol tak zateplený alebo tak spravený, aby tu neboli žiadne tepelné mosty. Aby ten únik tepla bol čo najmenší. Technológie sú tu vlastne len doplnkové v tomto dome. Tento dom je navrhnutý v štýle Sokratovho domu, o ktorom sme sa rozprávali, že to predĺženie to nadloženie tej strechy, veľkosť okien, celkové otočenie domu, že je to presne na juh otočené to veľké okno. Celá táto myšlienka toho domu, ako Sokratov dom, je vlastne vymyslený tak, aby čo najviac sme použili toho slnka na vykurovanie a to predĺženie tej strechy na to, aby sme práve v lete nemuseli chladiť tento dom. To znamená, že tie technológie, ktoré sú tu navrhnuté alebo ktoré sú tu aj použité, ako myslím rekuperácia a klimatizácia, a spotreba je tak úžasne nízka, že moje mesačné náklady sú až, by som povedal, že smiešné. V podstate ja platím len za počítač a svetla. No áno, toto je presne tak, ako som to chcel mať, takže sú tu použité perfektné materiály, ktoré sú, že tá teplná izolácia toho domu je trochu drahšia ako pri štandardných domoch, samozrejme. Ale keď si to spočítam, že ja už od postavenia domu vlastne neplatím za nič, kdežto v iných domoch, ktoré navrhujeme s zákazníkmi, ktorí na to nedbajú, tak je to akože škoda, že tí ľudia nedbajú na to, aby ten dom navrhli trošičku iným spôsobom. Väčšinou ľudia navrhujú podľa, že mi donesú hotový katalóg a teraz podľa toho chcú nejaký iný svoj dom spraviť. Takže splnilo to moje očakávanie úplne, pretože to, čo som chcel, aby prevádzkové náklady toho domu boli čo najnižšie, tak to je akože, to keď niekomu poviem, že 10 eur za mesiac platím, tak to nikto nechce ani veriť. Preto sem tých zákazníkov vodím, aby oni videli, že čo všetko sa dá z tých materiálov spraviť a aké technológie použiť. Takže ja som úplne spokojný a rovnako by som stával z toho istého materiálu, dokonca keď sa to bude pristávať niekedy tento dom smerom doprava tam, tak opäť budem používať Durisol, pokiaľ ešte bude na trhu, takže dúfam, že bude a ten materiál znova použijem.